čo hovoríte na priebežné výsledky volieb? Ja len verím, že Slovensko sa nevzdá, nech to dopadne akokoľvek. To je asi to jediné, čo v tejto chvíli mám v sebe. Ja mám pocit, že dnes to bolo také, že častokrát to býva pri voľbách, že volíme menšie zlo. Dnes to bolo úplne jasné za mňa. A takže verím, že večer skončí tak, že celé námestie a ľudia, ktorí sú tu, budú naozaj radi a budú môcť sa tešiť z toho, že právny štát a pravda zvíťazí a verím, že to dopadne dobre. Veľké sklamanie. Nechápem, ako sa tento národ nevedel rozhodnúť zdravým rozumom, čo je pre nás lepšie. Ako nerozumiem tomu. Naozaj tomu nerozumiem. No, že Slovensko je pod vplyvom informačnej vojny 14 rokov a vlastne ruská propaganda nám tu valcuje celé Slovensko a vlastne celú krajinu nám vlastne ukradla niekam do totality. Ľudia sú pod vplyvom dezinformácií, vlastne strácajú vlastný názor a to sa podpísalo vlastne už po druhé voľby na Slovensku. Takto to vidím celkovo. Takže prehrávame, vlastne stávame geopolitické súčasťou nejakého ruského fašistického projektu. Tak to vidím.